Frajer, počíva, ak to napíšu. Ale toto tam je, nikam otočíme, nie? Kam? A ten Jack je kde schovaný? No, kvôli rúžek. Však? No. Jack neprišiel. Neviem, ako to vyprišiel. Toto tento najmä niekde inde. No. Stolu. Chceš točiť, dávaj. Michael, čo? Praješ ti nejakú špeciálnu konzistenciu, čo dám ako pre teba? Ale ak tu toto bude hrať celý deň, tak ja nemôžem ísť priezvy na motorke. Tu je miesto na motorke. Nemáme šancu vyhrať. Vyhrali, že už sme tu. Na zdrovie. Už máme trošku chytené. Nedodržujeme hygienu. Thank you.
Nic nemáme? Dobre, netreba to spremať. Ma budem písať a zadarmo je to pre vás sa nedá, ako nikdy nespraví 400 eur dvakrát rovnako. To sa nedá. Nejde. Zákonite to nejde. Nechcem sa vážiť. Ale tam to neurobí. Ale to je pravda. Jasné, že by som ťa hovoril. Áno. Tak potom mi nalejte, lebo je zaseknutá. Ešte raz, hraj iné. Bola Búha, dala povedať, že všetko v poriadku, až sa povedala.
kamena. Oni nemajú? A keď je elektrika, tak je? Majú. Tak aj ti vrnúčo. Kde je tá krabica? Upozorňujem vás, alebo cel bol aké vrhanie gulov. Súťaže potrhujem 5 párov, to znamená 5 žien, 5 chlapov. Alebo teda žena s mužom, žena s mužom, žena s mužom. Nemusí vlastní manželia, môžu to byť susedia, kamarádi, po prípade šéfov, sekretárov a tak ďalej, ak to v živote býva. Takže 5 párov a súťaž o 10 minút pod názvom Honolulu a prihlásiť sa môžete u mňa, teraz! Nechcem to preháňať. Ja to nechcem. Hej, kde si to dám? Kafičko. Aj mniečko, hej? No. Kafičko. Mamo, zaplať. Nebo? Či platil si? Ja dve zdiky. Ešte mniečko hindu? A ja si na toto mesto kávi. Však prichádza na vyšší level. Aby som vládal. Mniečko nemaj. Jaj, ja. To je tvoj kamarát. On nechodí na takéto? On keď zbára tú prezentu, cúha. Tak natočme, a ty vedia, aby som si tu bol. A ja ti ukážem hornú dolu. To vyzerá, je to krvný. Taká vrchnú taká chyba. Tak neopáli, lebo sa páči. Má tu jak onú židovskú čapičku len na vrhlavi. Čo majú tiež také dobre staré. Môžeme. Nie je tam tá principa nejaká dobrá ingrediencia. Dobre, stačí. Marian, poďme, poďme. Takže dámy a páni, k tomu, čo by som vás poinformoval o dôležitej informácii a doinformáciou je, aby ste sa vyznali v tých vzorkách už po mladu, niekto máte uvažovanú, aby ste vedeli tu mať záťažiť. Už tu nebude vaše číslo stolu, ale bude to číslo vášho Tanierika. Aké máme číslo Taniera? Zapamätala si toho, ma? Máte hotový guláš. Nalepia číslo, nalepia. Naberte a zaneste do bieleho stavu rozhodcov. Ďakujem pekne. Čo? Už sme, vzorečku zaneste. A kde ste zobrali tani? Kurva zobrali. Šikovní sú. Kurva, tam my sa to odlíže by rozdávať. Jeden a rozdáva ide sa. Ale však by sme šikovní. A vy tiež. Čo nedávaš? Ešte jednou. Budeš skvále, by som dal moje zlovky. Ako to robíme? Tak sú to také, ktoré... Vyžarali? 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 Vyžarali?
teba. Je to. Pozor! Pozor! Ty si mohli tam s tým prísť, keď ruky podať, tých okulárov. 1 minúta 16 sekúnd 63 stotín! To tak rýchlo zjedol niekto guláš? Takže to bol úžasný čas, úžasný výkon. Poďme ďalej, Soňa a Kaja! Kaja, hovorím. Kaja, go. Výborne, veľký potlesk, dievčatá, záhoráčky, ktoré prišli aj do súťaže, aj do všetkého možného, aj vyhrali túto krásnu cenu, pyrografiu, vypalovaný obraz. Podíkom, jedna pod, prosím ťa na túto stranu, takže pekne. To bude opäť pusa. Dežo, ty si za Ručkajovcov, počítam. Vlastne. Ale nejsi jediný, dvaný, podri doleva. Takže, dámy a páni, sútuž, musí vás byť 26, lebo 26 skupín bolo, tak 26 kapitánov tu musí byť. Jeden za mužstvo, jeden. Dokonca 28. Tí dvaja prišli až po tom prečítaní, áno, 28. A od metra dostáva ceny. Alex! Takto dopredu, aby vás bolo vidieť, chlapi. Výborná, pedal si vás. A vy som vás videl obidva je metro, preboha. Takže samozrejme, od srdca želáme tretiemu všetko najlepšie, samozrejme. Ďakujem pekne. A ešte rád by som poďakoval.